Piatok 10. novembra sa stal v novom meste nad váhom tragickým. V jednej z bytoviek na Športovej ulici bola násilne usmrtená iba 21-ročná žena. Tragédia sa mala odohrať vo štvrtok v nočných hodinách, kedy susedia počuli z tohto bytu hádku. Novomestskí policajti sa od 5 rána intenzívne zaoberali prípadom úmrtia len 21-ročnej ženy. Do bytu na športovej ulici sa policia dostavila na základe oznamenia posádky rýchlej zdravotnej pomoci, ktorá už poškodenej nedokázala pomôcť. Pri dôkladnej obliadke miesta činu bolo zaistených viacero stôp, pričom kriminalisti mali od začiatku dôvodné podozrenie, že žena zomrela násilnou smrťou zavinenou inou osobou. Vyšetrovatelia pracovali pri objasňovaní tejto tragédie z viac Verziami. Intenzívne preverovali všetky výpovede svedkov aj podozrivých a vyhodnotili množstvo stôp. Na základe vykonaných dôkazov ochoty svedkov prispieť k objasneniu tohto skutku a predbežnej správy súdnych znalcov z vykonanej pitvy mal vyšetrovateľ za dostatočne preukázané, že poškodenej úmyselne spôsobil smrť muž, ktorý mal byť jej priateľom. Ten mal poškodenú úmyselne usmrtiť kombináciou úderov pestiami do hlavy a škrtením. Na túto tragickú udalosť reagovala na svojich sociálnych sieťach aj prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová, ktorá vyjadrila úprimnú sústrasť rodine a blízkym priateľom. Takisto apelovala na to, že ak niekto trpí domácim či partnerským násilím, nemá sa báť využiť bezplatnú non-stop národnú linku pre ženy zažívajúce násilie. Vyšetrovateľ krajského riaditeľstva policajného zboru v Trenčíne zniesol obvinenie 23-ročnému mužovi za obzvlášť závažný zločin vraždy. Zároveň bol spracovaný podnet na podanie návrhu dozorujúcemu prokurátorovi na jeho vzatie do väzby. Obvinenému 23-ročnému mužovi hrozí v prípade dokázania viny pobyť za mrežami v dĺžke 15 až 20 rokov. David Cvítač, Televízia Pohoda.